Ale veď ja už parkujem. No jasné, hneď som tam. Áno, dajte si ešte kávičku. Dobre, dobre, dobre. Áno, čau. Micka? No? Ty si vyberala tú hračku? Čo? No, zmizla. Jaj, dala som ju Kike, keď tu bola s malým. A čo tam bolo? Neviem, nejaké auto. Dobre, ale bol to športiak alebo tereňák? No tak to netuším. Tak bolo to toto alebo toto? To modré. Super. Micka, fakt super. Konečne som mohol mať celú zbierku. Garáž som si k tomu už objednal takú. Nič, musíš to auto vypýtať naspäť. Ale prosím ťa, kvôli takej blbosti? Ale je to moja blbosť. A moje cereálie. Miláček, správaš sa ako dieťa. Čo keby som ti po práci doniesla zmrzlinku? Ha? S extra čokoládou. Dobre, dobre. No a ešte pusinku. No, pusinku. Dobre.